Nazdar! Vítajte pri dnešnom videu, ktoré je trochu nezvyčajné pre môj YouTube kanál. Budeme hrať GTA 5 online spolu s mojimi kamošmi Marošom a Filipom. Jeden má nick Tpackolus a druhý Levisko. Zahráme si zo pár misií s názvom Sumo, v ktorých sa budeme medzi sebou pretláčať autami a budeme to komentovať. Ideme na to. No, ešte raz. Jo, už viem, čo som chcel, že Filipko, ako sa vyspal. Na piču. Ďakujem. Do 11. som spal. Však je sobota. Ja no. Som spal do 10. a myslel som, že je tak jedna po obede. A hovorím si, že už by bolo dobre vstať a potom pozriem, že ani 10. Super. Ale taký zlomený som sa nejaký zobudil, neviem. Ešte chcel idem v aute ešte. No, čo už. Sme zase ku tým 3D. Však daj vytvoriť nový, ne? Či nedá sa? Keď dávam, ale on má aj takú takú stavu. Aha, tak keď niekto hraje, tak... Nie, už som sám. Dobre, dobre, pozývaj. Si dal super auta? Nie, kúpe som dal, či? Neviem, aha. To, mne len tu obrázok ukazuje mapy. Super auta, dobre. Hej, už vidím kúpe. Dúfam, že tam bude bavoráčik. Kúpe. Ty s tým bavorákom. Už aj Filip, nielen ja. Ja som ružový. Nechcel by som, ja som pekný oranžový. Ktoré auto? Ja neviem. Zion je tam. Aj Oracle XS, to sú jak BMWčka, čo vyzerajú, sa mi zdá. Jedno je, čo vyzerá jak 6-ka. Oracle je... Oracle všetci. Všetci aj rovnaké? No, aby to bolo vyrovnané. Dobre. Keď to nebude BMW, tak... Tak vieme, máte potom. To bude tak, jak... Hej, to je sedmička. Páni bol, ja toto je nikú pečko. Hej, tiež pozerám. Tak sedmičkové bavo, ne? Pekne to už ho. Či len... Nejaké kurvy choval ten sedr. Tak to mi klope zvonku. Do piči. Jaj. To ty Maroš? Hahaha, Sego. Yes! To nie je fér, ja som tu mal mamu a mi doniesla jedlo. Ani u mňa to nie je fér, mňa to niekto vyrušil. Jasne. Však klopal mi to takto na fasádu. Dobre. No, mám šancu vyhrať. Dokoľko si dal? 4? Na skup jedno kolo a teraz... 4 kola si dal? Hej. Vyťazné? Dobre. Ale ja som si mohol vymeniť tú grafiku v kompe, lebo ja to teraz hrám na kockách. Maroš, prečo nehráš? Nie. Maroš, kde si? Tu som. Ja som si dal ketchup, ja bol som, takže. Jaj. To je čerta. Som hovoril, že vyhrám. Maroš, spýtam sa ťa jednu vec, počkaj. Chcem vedieť rozdiel v grafike, hej? Teraz to mám na GTX 960 2GB a neviem, aké sú grafické nastavenia, ale keď sa zobrazí hra, tak mi povedz, akej farby máš lišty na aute, tie tenké lišty. Lebo mne ukazuje chromové. Také chromové, šolavé, ale mne sa zdá, že keď je vyššia grafika, trochu lepšie to ukazuje. Chromové sú také lesklé. A to aj normálne v hre na aute sú také chromové? Sa mi nezdá. Si hej, sú. Sú? Ok, hnusné. Maroš, tebe aký zobrazuje? Tiež chromové? Taký matný chrom to je. Také, šuláve. Naháňajme sa jak mačka s myšičkou. No poď tu, ty fialový šmejt.
treba napísať do GTAčka, že toto nie je kúpeľ. Sa naučia, že kúpe má iba 3 dvere. Čo už? A my sa nedali trafiť, Maroš. Debil, len to mi ide. O nie, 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 nie. Tak keď ty, Maroš, si taký ľahký cieľ. Čau, Maťo. Hovorí ti. Tu sa osral. Dobre, Maroš, poďme teraz po Filip, poviem po Filipie. Nie, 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 ešte zabíja. Zabíja aj teba. Chcel ľahko vyhrávať. Poďme aj po Filipovi a potom vyhrájem. Veď tak to treba. Čaká, prepneme si radio, lebo tu mám teraz takú hudbu, že... Ja mám vypnuté, že by som sa sústredil. Dobre, ja si to vypnem. Dobre. Kurňa! Bože! No mohol som ja toto. Ja som zabudol, že tu nefunguje ručná brzda v tomto. A stiskam menzerník a auto nič. Dobre, no tak sa aspoň na vás pozriem, ako vám to ide. Dobre, Maroš! Už si ho skoro mal. Myslím si, že keď ho budeš tlačiť o murík, nič si mne poriešiš. Ty čo si v posteli? No a? Vidíš, Maroš, to je frajer, hrať na notebooku a je v posteli. On ho nezapeč. Nie, však chodiaca je chodný. Maroš, bože, jeden stĺb aj ten trafíš. Buď ticho, hej, lebo ty si za mojho prvý. Ale Maroš je ticho, som si v stredi. Zas jeden stĺb aj ten trafíš. To auto tak mi nekeruje. Ja. Pýtaš ho. Díky. Teraz keď ho máš také spučené, už vyzerá skoro jak trojkové BMW staré. Kto má spučené? To Maroš, ne? Hej, ale vidím skoro jak nový. Hej. Asi moje hry. Aha, nie, má ho rozbiť. Predok má úplne spučený. Hej. No, dobre. Maťu. Nišek aspoň zabijeme, keď bude on stať. Sorry chlapci, musel som si motnúť mikrofón, lebo som bol dať špinavé pradlo do pračky. Počujem ťa? No hej, z montérky. Dal vyprač. Áááá, no poďte. Teraz vás rozbijem obi dvoch. No jasne. Najprv Maroš, potom Filip. Alebo najprv Filip, potom Maroš. No najprv ty a potom my dvaja. A kto ináč vyhral predošlo? Ja. Kto ja? Ja som vyhral. Jaj, takže vyhrávaš 3... 3 body máš už, ne? Mhm. Takže teraz keď vyhráš, si vyhral. Áno. Takže nemôžeš vyhrať. Maroš, si ho vytlačil vonku, ty degeš. To prdolo, Maroš. Ale do piči. Ale kurva. O co kurva będzie? Maroša som odrbal. No.
Maťo, teba neboli srdce, keď tak rozbíjaš BMWčko? Volím a strašne plačem. Potom si dáme inú mapu, iné auta. Okej. Okay. A chceš hrať aj toho slashera, či budeš zas posratý? Budem zas posratý asi. Keď by sme dali tú mapu, kde je úplná tma, tak... Čiže tu si dáme. Oh, to bolo tesné. Ale ináč, v tom mikrofóne, ak to nahráva ten hlas, mám úplne iný hlas, jak v realite. Ten mikrofón tak skresľuje. No čo? Nech ti nejde. Nie? No. Má dostať. Nie! Čau. Do čerta! To som posral. To bolo ľahké. No, jedná si si... Sorry, raňajkujem práve. Bude možno počuť. Toto je vhodné, myslíš na YouTube? Ak si vyhonil? Ja som nevedel, že dačo také tam bolo. Čvachtel Lachtana. Čvachtel Lachtana, hej. Ktorú mapu dávame? Ktoré dáme? Toto je dobre. To je malý priestor, hey, tam nikto neutečie. A dajme tam SUVčka. Marožnosť. Koho typuješ? Že vyhrá? Seba. O, nie, som ružový. Ja som ružový. No, ružová. Dáva silu. To je auto. Kalahari dávam, neviem čo to je, ale... Ja som si to chcel dať, dobre, ale ja si dám biftu. Dobre. Ty si dám Maroš čo? Ja zvedám, čo Filip. Do piči, to čo je? To čo má? Buginu? Ružovú, čisto, jak z duhovej. A čaký máš toto, čo ja mám, ako... Filip, veď toto auto sme včera oproti po diaľnici videli ísť. O, jak no, mi presne, to... No presne, seklo. To je starý Citroen, alebo čo to je za čudlo, neviem. Na plážovú buginu. Toto sú také offroady, jak... A toto som v hre ešte nikde nevidel, to auto. Bo nikto nekupuje taký šat. Ja... OOO! Čau, Maj... Čo? Bože! Serus. Bože. To... Vybavil obidvoch. Ja vás nemám šancu vytlačiť s tým autom, veď ja sa o vás oprem a nič. Ale však ty si povedal, že si dáš čo iné. si malý, takže asi si bočí. Hej, videl si. Najhoršie si zobral buginu, lebo je ľahká. No, no. Je slabšia. Ešte aj ružová. No a čo, som krásny ružový. No sa hej, pek gejov, to ti pasuje. Ďakujem. Ešte aj svoje auto si prestriekam asi na ružovo, tak to vidím. Máš malú USPŽ-ku? Tak má Linus. Hej, ja mám modro. O. Je to už je úplne jak bugaranské auto. A prečo ja mám modro, aby máte biel? O. Ty máš to... buginu. Tak to zomrel. Oho. No ale chvíľu. Wow! Oh! Ale vrtuľník tu, viete. Hej, kameruje nás. 10 bodov. Tráv ho ty. Mne 10 netreba. Vyšiel do piči. Ne! Yes! Hahaha. Tak tá bugina asi nie je až taká zlá. Je. Si mal len šťastie. Ja viem. Bo nemôžem to vyhrať 4-0.
Maroš nejak prestal hovoriť. Maroš. Lebo sa napchávam. No, ja sa napchávam. Ja idem, neviem, jak to bude znieť vo videu. To vystrihneš. Mhm, určite. Čo máte dobré? Nič. Musím si dať čo zobrať. A ty, Maroš? Ja mám vypražený fire, jen o to. Ja mám chlieb s vajcom na salámu a papriku. To už je jedna hodín, to už treba aj zobrať. A ešte ani nevie nejko. Ja raňakujem práve. O! O, to bolo tesné. Máte máš silnú svatečku. Maroži mimo. Čak mám väčšie kolesa, jak vy. Tam máte jak z furíka kolesa na tom. To je klasika. Na toto by som viac zbavil Joša, jak ty na BMWčku. Ja viem. Jo, nie, no už spadni. Ale držal som sa statočne. Si dal iba dva kola. Čo? Sorry, tak som sa pomýlil. Nevadí, daj inú mapu. Zasi vyhoní, Maťo, tak to musíš vystrihovať. Veď si to zmeň. Nie. Dobre, zmením si to. Ja. No neviem. Ja som súval, ale no to samo spadne. Ja som zatiaľ na buromač. Ty si tam stal a ja som zatiaľ na buro a... Nie. Máš lagy. Máš sa. Má. No tam ten tvoj dedinský internet, tá tvoja optika dedinská. No Filip Mičo. Neboj sa. No zrazu jaký naštvaný. Generátor na elektriku sa ti ešte nevybil? Koľko môžeme ešte hrať, Maroš? Maťo, ale stále mám lepší internet ako ty. No a čo? Maťo, ale prakticky aj ty už byl až taký menšej dediny. Hej, ale... Takže kedy si bol, ráno si bol podojiť kravu? Bol som. Veď hovorím, že som už o 10. po hore. Tak už si mal kravu toho 5. čkáveš. Už ti bude bučať pod okienku. Do piči! Nieee! Zabiti! Strátil som kúr. Kúrňa, mohol som ho mať. Bože, on má takú kapotu, že keď idem proti nemu, tak vyletím do... No však preto som si toto auto dal. Ináč tu sa v tej hre nedajú používať upravené auta svoje? Nie. Nie? Sa mi zdá, že som mal raz. Nie, iba na čipočke môže, hej, ale to ja mám také tu auto a nebolo po výbere. Tak lebo to musíš povoliť. Čau, Maťo. Oh. Však už chod dole. Oh. Nie! Bože. Dobre, priače. Tu musíš povoliť, že custom cars. Aha. Keď zastavuješ ruch. Hej, skús povoliť. Nie, lebo vy máte lepšie auto ako ja. Veď už si si aj ti dal, dobro. Hej, ja by som si dal tank. No teraz vás dám dole, obi dvoch. Keď budeš cúvať a pritom stojíš, tak... Určite. A ja by som chcel zahrať to, čo bolo ten Insurgent versus... ...táto. No neviem, kde to je. Ja, nie, som, to neviem, ja som to mal uložené medzi obľúbenými. Ale to keď dlho nehráš, to ti vymažu. Hej. Alebo možno oni vymazali mapu. Čo to? Lebo to nebola mapa od Rockstaru, nie? To bola... Nie, to bola ľuďmi vytvorená. No, čo máte? Je toto možné? Ja je som rád, že hneď ty pôjdeš prvý. Ďakujem. A teraz pôjdeš ty. Už odvíhalo.
Dobrý, ja som neznal. Dobre povedal. To nie je možné. Takže idem proti Filipovi. Už dobre. Môže byť ťažká. No super. Však aj takto vyhrám. No jasno. No jasno. Jasno. Marožo, ktorej začína formula? O, druhej. Dobre. Si dáš iba vedľa počítaču, teda vyberám. Hej, si dá iba tak, Marožo, môžeme hrať. Veď máš dva monitory, nie? Nie, chcem si to už, je teraz je to na Monze, takže... No, som sa chcel spýtať, že kde je teraz formula, no. A vieš, kde je Monza? To už mal vedieť, že toho, tom týru. Neviem. Taliansko. A kto je auto vyrábajú v Taliansku? Ferrari. Peugeot. Fiat. V Taliansku Peugeot. Poľský Fiat. Taliansko. Hej. Oj, neviem, ale... Maruš je zaľúbený do Ferrari. On sa podľa mňa ožení s takým Ferrari, tak už preto hovorí. No to ty z BMW. A predsa BMW je dostupnejšie auto ako Ferrari. Všimaj, však Maroz, ja mám Ferrari teraz. Kurňa, nie. Toto není možné. Bože, ja si tu natáčam video a stále umrem. No to pať kolu, zdaj ho. Maroš, keď už sa teraz tak tu nudíš, mohol by si divákom vysvetliť, že prečo si si dal tpať kolu s menom? No, mám ho veľkého. Čo? Čo to má spoločné s tým? Dlhé meno a... Wow! O, Maroš, no, drgni do neho, rýchlo! Bože! Bože, ty si kido. Však toto sa nechce prevrátiť. Rýchlo, poď. Dobre. Nie. Ja som ešte ani raz nevyhral v tej hre. Však ani nevyhráš. Ja nechápem, ty vždycky prvý zobrieš. Ty ešte horšie ako ja. Blbá mapa. Ako už je čo povedať. Chlapci, blbá mapa. No ešte máš nejakú výhovorku? Slabé auto. Nesedí mu farba auta. Krivá strecha. No tak ty si debil. Môžem nešiel proti Filipovi, ale... No, tak ideme proti Filipovi. Hej, a zabil som ho. Tak si mi vošiel do rány, no to ja za to môžem. Hej. Filip, daj ho dole. On je slabý. Čo? Ja som videl vo vzduchu ako lietal. A ja? Čo? Hej, lagy ma jak to a potom vyktive. Povedzme pravdu o Maťovom YouTube, natáča tam parádne počítače a sám mahnul. Hej. Slabý internet. Aby ste vedeli, diváci. Slabý internet. No teraz... Slabý internet. Hraje to na... Ešte s modom, že by mu to išlo na jeho počítači. Ja hrám na go. Chlapci. Chlapci, ja hrám na kockách, ale na kalkulačke. No a teraz vidím ho letieť, tak kde do rýchle. Hej, čo? Presne tak, ja som to videl. No ja tiež na to nahrávanie. Dobre, Maroš, zahrávaj ty na svoj YouTube tiež a... No a uvidíme, jak budeš lietať. No za... Kde je? Čo? Však, potom upním to video. Teraz si mi ty, Filip, lietal. Nej, očakal som tak lietal. To čo je to? To je jak nosá mu zrejme. Obidva. No ja zvedal, jak to vyhral. Prehral som. Je to to možné? A ja. Čo? Nikto. A mne to dalo víťazstvo. Ja idem po Filipovi a ty sami. Kurňa, to bolo tesné. Ha.
Díky. Večo, po mne jete obidvaja, však to je nie fér. No, a teraz... Mároš, ideme po Filipovi. Ďakujem. To som bol na kraji, tak som si už čuchol. Hej, čuchol. Zase odpadá. Ale Filip prvý spadol teraz. Dalo ti winner, Mároš? Hej, dostal. Hej, ja som dostal win. Než by si už ty vyhral. Dobre, a teraz, teraz je rád na mne. Teraz ja idem vyhrať. Ty si ani raz nevyhral? Ja. Oj, ty si slabko. No tak ideme proti Maťovi teraz. Jasné, lebo. Jasné. Prečo nie? Pán mňa ani nemusím, on sa sám zabije. Skoro. Mal si pravdu, Maťo, sa zabíjaj sa. Netrafil som Maroša a... Ale no, vypnite si Facebooky. Čo si mám vypnúť? A komu tam Facebook pipa? Nie. Mám aj... Hej! No, drgni do neho. Do piče. Čo dám dávať, ďakujem. Kto vyhral? Maroš. Ja? Maťo, vidíš, mohol si toto, teraz to je jedna. Rúžové Lamborghini. Nie. Maroš. Tak ti treba, tak si sa lízol po príde. Maťo, musíš vyhrať, lebo na chvíľu vyhrá. Aha, prečo musí vyhrať, aby si ty mohol vyhrať, nie? V ďalšom kole. Čo robíš so svojou radlicou? Bože, si mal šťastie. Teraz mi tu skášeš teraz. Nie. Oh, to bolo tesne. Teraz si mi ty Filip lagoval. Ale hovno. Ty si lagoval, Maťo. Mne lagoval Filip. A tak čo by si chceli od mojho vysokovýkonného mikrolonkového toho internetu cez anténu. Nemenovanej spoločnosti? Hej, presne, nemenovanej spoločnosti, ktorá ako jediná má tu na tomto konci sveta pripojila k internetu. Zase ani že je to koniec sveta. Ale tak to môžem poďakovať takomu z vedenia mesta, ktorý tu mal priviesť, ktorý sľúbil, že privedie internet do tejto oblasti a doteraz tu nie je optika. No, čo má pasnejšie? Kurňa, ten taký, ten kruh je už taký malý, že ma z neho ani neukazuje vonku. O? Čo? Čo ti drbe? Nie! Yes! No, tak úplne, tak som to ešte nikdy nehral. Moja šanca na víťazstvo sa zvyšuje. Rozhodnutie čas druhá. Ja budem, že tichá voda brehy mie. Mhm. Som mal teraz šťastie.
Do pizdy. A je to tam. Do pizdy. Maruš, lebo som ma chcel odstrániť. Jednoduché a rýchle. Bože. Ale zvyšil sa mi rang aspoň na 185. Stále sa vlepší hodina. Pekne si nám to natrávaš aj s prostredníkom. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte nám like. Ak máte nejaký nápad pre ďalšie video, určite nám ho zanechajte v komentári. A vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré pre vás pripravujeme s misiami Motor Wars. Díky a čaute!